Rádio Slovensko, Slovensku. Existuje niekoľko diagnóz, o ktorých sa dočítame možno len v odborných knihách. A jednou takou trpí aj Romana z Krupiny. Je to spinálno-muskulárna atrofia. Je ich viac typov. Ja mám typ 2. Keď som bola malá, tak mi vraveli, že mám jednotku, lebo som ju dostala veľmi skoro, vlastne už od narodenia, alebo tak v tých pár mesiacoch sa to začalo prejavovať. Vlastne pri tejto chorobe postupne odchádzajú svaly, až nakoniec vlastne odchádza aj dýchanie, pretože aj to sú svaly medzirebrové a tak. Ale je to ťažká choroba. Ja napríklad nevládzem zodvihnúť ruky už. Na čo použijete vyzbierané peniažky od poslucháčov Rádia Slovensko? No, hlavne na tie rehabilitácie, pretože sú to intenzívne liečebné procedúry a naozaj sú drahé. Tak asi človek na to len tak nemá, že áno, na toto by som chcela použiť. Hoci sa na vlastné nohy nepostaví, ale vďaka rehabilitáciám sa bude môcť venovať bežným činnostiam, ako je napríklad písanie, čítanie, alebo si len zobrať knihu a prečítať si ju. Pomôžme Romanke byť o trošku viac samostatnejšia. Rádio Slovensko, Slovensku. Každým dobrým skutkom vyladené.